Na programe RTVS Stará Pazova nasledujú správy po slovensky. Dánska spoločnosť Grundfos, ktorá sa zaoberá výrobou pump na klimatizáciu a vykurovanie, dnes na pravé poludne otvorila svoju fabriku v susednej Indii. Na slávnostnom otvorení bol prítomný aj prezident Alexander Vučić, ktorý vyhlásil, že táto spoločnosť má teraz dva výrobné závody v Indii s celkovou rozlohou okolo 43 000 m² a že majitelia oznámili, že v novembri tohto roku zvýšia platy zamestnancom o 15%. Prvý závod je na rozlohe 26 000 m², druhý má rozlohu 17 000 m². Prezident s manažmentom obišiel výrobné haly a vyjadril spokojnosť s tým, čo videl, pričom výroba je z veľkej časti automatizovaná. Ako sa od majiteľov dozvedel, v rámci fabriky sú aj športové terény a telocvičňa pre rekreáciu zamestnancov. Základný kameň tohto druhého závodu bol položený v roku 2021 a investícia mala hodnotu 20 miliónov eur. Zaujímavosťou je aj to, že Grundfos bude mať zelený certifikát, čo znamená, že bude energeticky celkom nezávislý a kompletné odpadové vody bude recyklovať. Premiérka Anna Brnabičová odcestovala do Japonska, kde bola pozvaná na štátny pohreb bývalého japonského premiéra Shinza Abea. Počas druhého dňa pobytu sa Brnabičová stretla s aktuálnym premiérom Japonska Fumiom Kishidom, ktorý jej poďakoval, že do Japonska pricestovala a spomenul, že práve včera ubehlo 140 rokov od založenia diplomatických vzťahov medzi Japonskom a Srbskom. Zaspomínali si na návštevu zosnulého Abea v Srbsku v roku 2018, po ktorej sa zvýšil počet japonských investícií v našej krajine. Premiérka povedala, že je poctená, že mala možnosť zúčastniť sa na štátnom pohrebe. V rámci oficiálnych stretnutí hovorila dnes aj s predsedom Japonsko-srbskej parlamentnej ligy priateľstva a s ministrom pre digitalizáciu Japonska. Sčítanie obyvateľov v Srbsku začne v sobotu 1. októbra o 8. hodine ráno a bude trvať do konca októbra. Občania budú odpovedať na 69 otázok, pričom odpoveď na 3 otázky týkajúce sa národnosti, jazyka a vierovyznania nie je povinná. Každý občan má však povinnosť zúčastniť sa na sčítaní, teda pustiť do svojej domácnosti zapisovateľa a odpovedať mu. V opačnom prípade hrozí občanovi pokuta od 20 000 do 50 000 dinárov. Novinkou je, že zapisovateľia budú údaje o občanoch zapisovať nie na papier, ale priamo do elektronického formulára. V staropazovskej obci bude 107 zapisovateľov, ktorí musia na viditeľnom mieste nosiť identifikačnú kartu s fotkou tváre, IDB číslom a na zadnej strane musí byť pečiatka a podpis predsedu obecnej sčítacej komisie. Vysvetlil to regionálny koordinátor pre sčítanie obyvateľstva pre Sriem Branko Dragišič. Občania sa v prípade akýchkoľvek otázok či nejasností môžu informovať na bezplatnom čísle 0800 444 005 alebo 022 310 013. Na tomto čísle si môžu preveriť aj údaje o zapisovateľoch. Sčítanie finančne podporili Republika Srbsko a Európska únia. V priestoroch pazovských bazénov sa zajtra o 11. hodine otvorí v poradí 15. regionálny veľtrh hospodárstva, na ktorom sa zídu najúspešnejšie spoločnosti a podnikatelia zo všetkých oblastí, od spracovania kovov a plastiky cez chemický či letecký priemysel až po poľnohospodárstvo a turizmus. Skúsenosť z minulých rokov ukázala, že je to výnimočná príležitosť nadviazať početné nové kontakty a zlepšiť hospodársku spoluprácu, k čomu prispievajú aj odborné prednášky a prezentácie, ktoré sú prispôsobené potrebám trhu, aby hospodári skvalitnili svoje pôsobenie. V prvý deň veľtrhu je na programe prednáška o dôvere v pracovnom svete, o duálnom vzdelávaní, o pokojnom riešení pracovných sporov, o inovatívnom hospodárskom rozvoji Srbska a energetickej účinnosti. V druhý deň sa od 11. do 13. hodiny bude organizovať veľtrh zamestnávania a prednáška o obnoviteľných zdrojoch energie a predstavené budú aktuálne výzvy určené na získanie finančnej podpory pre podnikateľov. Veľtrh hospodárstva organizujú regionálna hospodárska komora Sriemského kraja a obec Stará Pazova. Vstup na veľtrh je bezplatný.
Včera večer bola v galérii Mira Brdka otvorená zaujímavá výstava nevšedných svetelných objektov autorky Anastásie Čirakovej. Vernisáž s názvom Prameň sa uskutočnila za tmy, svetlá boli zhasnuté, aby sa dosiahol krajší multimediálny efekt. Na stenách je inštalovaných 7 malých svetelných objektov s kresbami, ktoré sú vytvorené z miniatúrnych bodiek. Ako Čiraková, inak vyštudovaná sochárka, vysvetlila, kruhy a bodky v nej evokujú nekonečnosť, niečo, čo nemá začiatok a koniec, a pri vytváraní týchto diel išlo aj o terapiu dýchom, čo bodka, to nádych. Efekty boli umocnené aj premietaním na stenu, kde prítomní mohli v kruhu nielen sledovať morské vlny, ale aj počuť ich upokojujúci zvuk. Výstava Prameň, ktorá potrvá do 23. októbra, je autorkinou 6. samostatnou výstavou. Predtým svoje diela prezentovala v Belehrade, Novom Sade a na Slovensku v Košiciach. Včera sa úvodného slova ujal odborný spolupracovník pre výtvarné umenie Strediska kultúry Stará Pazova, Marián Karavla. S Anastasiou Čirak som sa už zoznámil už 10-20 rokov, lebo ona funguje tu ako edukátor pre mladých aj dospelých. Znamená, má školu Art Front sa volá. Ona mala asi 5 výstav tu dozadu, od tak nejakých 10 rokov. Tak ju poznám, aj súkromne ju poznám, a teraz sa prvýkrát predstavuje ako samostatný výtvarník tu u nás galérie Mira Brdkova. Chceli sme troška, aby táto galéria dostala nejakú chuť takú veľkých metropol. Čo je krajšie na detskom oddelení v knižnici ako to, keď je priestor plný detí s knihami v rukách? Taký obraz sa v knižnici mohol vidieť aj dnes, keď detské oddelenie ľudovej knižnice Dosité Obradoviča v Starej Pazove navštívila staršia skupina z predškolskej ustanovizne Poletarac, a to v rámci projektu Kniha, ktorého cieľom je, aby deti bližšie spoznali priestory knižnice a aby si obľúbili držať knihu v ruke. Skupinu mladých čitateľov viedli vychovávateľky Mária Novakovičová a Maja Jozičová, a deti sa okrem knižiek tešili aj na sladké občerstvenie. V sobotu 1. októbra so začiatkom o 20. hodine sa v kultúrnom centre mesta Nový Sad v rámci Artfestu bude premietať polhodinový film o vojvodinskom poprednom akademickom maliarovi a pedagógovi pôvodom zo Starej Pazovy, o Jozefovi Klátikovi. Autorom a režisérom filmu je Martin Prebudila, za kamerou stál Vladimír Rašič a vstup na premietanie je voľný. V dnešný deň si pripomíname 72 rokov od úmrtia významnej staropazovskej osobnosti, ktorú verejnosť pozná pod skratkou VHV. Vladimír Hurban Vladimírov, slovenský evanjelický farár, senior sriemsky, dramaturg a publicista. Narodil sa v Starej Pazove 4. augusta v roku 1884, bol synom Vladimíra Hurbana a Augusty Štúrovej a z matkinej strany mal rodinné väzby aj s Ľudovítom Štúrom. Študoval v Záhrebe, vo Viedni a Bratislave. Po smrti svojho otca v roku 1914 sa stal kňazom. Písal básne, poviedky, divadelné a rozhlasové hry či operetné libretá. Niektoré jeho diela sú preložené do srbčiny a angličtiny. V rokoch 1892 a 93 viedol časopis pre deti Mravec. Na návrh ministerstva osvety bol za prínos v oblasti literatúry vyznamenaný rádom svätého Savu 5. stupňa. Vladimír Hurban Vladimírov zomrel na dnešný deň 28. septembra v roku 1950 vo veku 66 rokov. Vo štvrtok podľa meteorológov dážniky nebudeme potrebovať. Bude polooblačno, narovnako sa budú striedať oblačné a slnečné intervaly. Bude príjemne teplo od 13 do 25 stupňov a vietor slabší až mierny, juho-západný. Nezabudneme na meninových oslávencov. Vo Vojvodine dnes je v kalendári meno Václav, zajtra Michal. Páni, všetko najlepšie. Správy pre stredu 28. septembra končia. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.